Milá naša Johanka, chceme ti zablahoželať tvojim narodeninkám, aby si bola šťastná a zdravá, aby si mala krásny druhý rôčik, aby si sa už tešila rýchlo do škôlky. No. Synku, všetko najlepšie, príšerka, moja krásna, milovaná Bambulkovská. Všetko najlepšie, Johanka, k tvojim narodeninkám. Veľa šťastíčka, veľa zdravíčka, veľa lásky. Nech sa páči darčeky všetky. A my, selfie, a ja ti prajem všetko najlepšie. Nech sa páči. Tu máš darčeky. Páči. Ty máš dneska 2 rôčky. Môžeš si rozbaliť darček. Pomôže ti mamka? Pomôže. No. Je taká šlička, mašlička. No, je taká mašlička. Čo sa tam skrýva? A tak na tačka. No sa veda. Tatík, všetko najlepšie k tvojim narodeninkám. Keď sme dali taštičku Johanke, bo sme jej nepovali, že ty máš vigelitko. Ty máš jaké, vieš? On mal. Ale všetko sme už dali. No však, ale keď povedala Sonka, že až narazí Johankou, nemáš pobalené, ale tak bohužiaľ. O, tak ďakujem veľmi krásne. No, otvor si. Všetko najlepšie. Nie, tam nič. Nie, mám úplne spokojný papier. Aha, Toto, no otvor si sama. Čo si dostala? Tako. Čo to tam je? Čo to je? Mám ti to rozbaliť? Áno. Rodka, podáš mi nožničky? Áno. Ďakujem. Také. No mám, áno, mám. Čo by to tak mohlo byť? Ale také gombiky. Au. No super. Paráda. No neviem, či sa mi to podarí otvoriť len tak rýchlo. Ešte ťa to stále zaujíma, čo tam je? Ty si istá? Nevarí sa dočo. My to ja viem, ale tak skúsim odúšať v nedeľu. Táto bude tvoja Ďakujem. a táto bude moja, dobre? Dobre. Budeme spolu variť, áno? No, teraz si môžeš povyberať, čo to ty si dostala. Pánvicu daj mi odložíme. Hviezdička. Jej, čo to je? Čo to je? Trubička. Ďalšia trubička. Táto. Tak sa zašľubujem. Hej. To sa zašrubuje potom. A na vrchu bude... Láďo, čo to je? Čo to si dostala? Vieš, čo to je? To mi príklade hodí robiť. Vieš, čo to je? Asi, ne? Jej. Toto? No toto. No, pozri sa, tu máš toto. Toto je pre teba. Tatík má svoju, aj ty máš Nebudeš svoju. spievať do toho mikrofónu. Dobre? Prosím? No, tatík tak opraví, aby To bude do baterky. tatík ho namontuje, aby fungovalo, dobre? Prídeš, ja príček domov,